Dneska si dáme zase jeden vlog a čistenie jedného nového výjazdu. Uvidíme, či to bude výjazd alebo iba zjazd. Dneska som sám. Po dlhšej dobe niečo také vlogoidné. A videl som jedno krásne videjko, kde chalán rozprával o histórii Husabergu. On rozprával síce iba o Husabergu, ale ja by som vám rád porozprával históriu Husqvarny, následne Husabergu v podstate, lebo oni vlastne jedno a to isté. A potom okrajovo aj niečo o KTM grupe. Takže ideme pod traverzový výjazd. Vyjdeme o hore a stade máme zjazd potom, aby sme vyčistili stopu na ten nový výjazd. Opa. Už ako je sucho, už nie je taký grib, ako bol predtým. V podstate začíname, tu by som to tiež chcel kúsok čistiť už. Viem, že tu máme dáke konáre krížo. Toto napríklad, aby ste taký vysoký ako Matejko do toho nebúchali hlavu. Tu, ako to spravím, tak kde si musím oprieť motorku. To by šlo tamto. No, takže, začneme. Husqvarna. Husqvarna ako firma vznikla niekedy v 1903, asi dobre spomínam. Ako firma na výrobu zbraní vyrábali pušky pre vojakov. Po vojne, keď už nebol taký odber na pušky, tak sa začali špecializovať aj na iné výrobky. Pomedzi iné aj motorky. Neviem už presne v ktorom roku vyhrali prvý Paríž-Dakar so svojou Husqvarnou. A tak Husqvarna si urobila také lepšie meno. A celkom im to aj išlo. No lenže v 90-tych rokoch prišla na nich kríza a celkom ťažko sa im z tej krízy rozbiehalo. A tak Husqvarna svoju časť, ktorá vyrábala práve motorky, predala do Talianska KGV. Takže meno Husqvarna odišlo do Talianska, do KGV. Tam sa začali vyrábať, to boli tie také červeno-čierne, tuším. Boli talianske, respektíve žlto, ja neviem už. Proste talianske Husqvarny, keď to boli. No samozrejme, ľudia vo Švédsku, ktorí dovtedy robili v Husqvarne, nemali veľmi chuť sa trepať do Talianska kvôli tomu, aby mali robotu. Tak po dvoch rokoch, v 86. sa predala, v 88. sa rozhodlo pár ľudí z bývalej Husqvarny, že v tom budú pokračovať a urobili prvý prototyp a jeden z tých znovu zakladajúcich členov na tomto prototype, keď išiel na prvú Enduro súťaž a nemali názov, oni vôbec sa nevolali ešte Husaberg, tak sa ho na registrácii pýtali, že akú motorku má. On povedal, že svoj prototyp. Nechceli mu to zobrať, že musí dáke meno motorky nadiktovať, lebo oni to potrebujú do registrácie. No tak týpek tak z brucha povedal, že Husqvarna Husaberg. Odtedy sa Husaberg volal Husabergom. Povyhrávali pár majstrovstiev, aj takých lokálnych, aj tuším dvakrát vyhrali majstrovstva sveta v Endure Husabergy. A potom v 95. tuším ich odkúpil KTM Group spolu aj s
továrňou VP White Power, ktorá vyrábala podvozky. Takže KTMáci, stademáci podvozky zo Slovenska od White Poweru. Lebo dovtedy aj KTMky mali napríklad Marsoky podvozok. Takže v 95. odkúpili Husaberg, ale ešte zatiaľ v podstate ich nechali si vyrábať svoje motorky, aj keď už boli vyrábané v Rakúsku, v KTM továrniach. To všetko ešte bolo v poriadku, kým KTMka nezačala čím ďalej tým viac obmedzovať vývoj Husabergu. V 2008, tuším, Husaberg prišiel s jednou brutálnou inováciou, čo si myslím, že je najväčšia škoda za možno že posledných 30 rokov, čo sa inovácií týka. Vyrobili štvortaktný motor, endurový, tuším prvá bola 450 alebo 500, už neviem, ktorý ležal o 70 stupňov, ležal, nestál valcom dopredu a hore, ako majú dnes motorky, alebo ako keby sú val naopak. Takže vývodové koliesko bolo na spodku, smerom dohora prevodovka, a valec trčal vlastne z hora smerom dopredu. Viacej ľudí, ktorí sa na tom previezli, povedali, že na ničom lepšom nešli. Že aj 500 či 501, alebo ako sa to vtedy volalo, Husabergu, bola obratnejšia ako od iných značiek 450 alebo dokonca 250, že naozaj, že fakt bola obratná skrz to, že ten motor bol tak uložený. Lebo rotačná váha motorky bola bližšie k ťažisku motorky. Napriek tomu, že bola váha motorky rovnaká ako na iných motorkách, ale bola inak umiestnená, tak motorka sa zdala pocitovo, že ľahšia. Veľmi ľahko sa otáčala na malom mieste. Veľmi si to chválili. Husaberg, kým bol Husabergom, kým bol sám do toho 95., kým ho nekúpila KTMka, tak mal také jedno veľmi skvelé moto, ktoré bolo akože moto firmy, ktoré ich reprezentovalo. A predstavte si, to moto bolo, že ready to race. Hovorí vám to niečo? KTMka, keď odkúpila Husaberg, tak si ukradla ich moto. A odtedy KTM používa moto ready to race. A Husaberg vtedy prešiel na moto, tuším to bolo, že four stroke force, alebo také niečo. Lebo oni vtedy mali iba štvortakty. V 2012 už KTM Group viac menej sa do toho postaral a urobil dvojtaktného Husaberga, na ktorom už ste viete, začal jazdiť aj Graham Jarvis, ktorý na tom niečo veľa povyhrával. No ale už viac menej to bola vtedy preplastovaná KTM-ka s veľmi málo znakmi z Husabergu. Vtedy sa moto zmenilo na Pure Enduro, lebo nakoľko už nemali iba štvortakty, tak už chceli mať iné moto. A v 2013 sa udiala veľmi podstatná vec. KTM Group odkúpila Husqvarnu z Talianska naspäť od Kadživy. Tým, že Husaberg vychádzal z Husqvarny, tá KTM-ka dala Husaberg do hrobu a od 2013. či 2014. už sa v podstate tie isté motorky, ktoré sa dovtedy volali Husaberg, dvojtaktné hlavne, sa začali vyrábať ako Husqvarny. Bolo to isté, iba že Husqvarna už mala prepakovanie. Takže takto dala KTM-ka do smútku aj Husqvarnu.
ktorá bola zo Švédska a boli to dobré motorky. A potom z Talianska, aj z Talianska to boli dobré motorky. Nehovorím, že teraz sú to zlé motorky, ale predsa to je jedna tá istá motorka s minimálnymi obmenami. No a Husaberg takto dali úplne do hrobu a Husaberg skončil. Niečo podobné spravil KTM Gurbaj s Gasgasom, keď v roku 2018, keď prišla zase taká predcovidová kríza, Gasgas bol na tom celkom biedne. Chlapi z Gasgasu sa nechali ukecať a predali firmu KTM Grupu. Jediné šťastie bolo pre nás, bývalých Gasgasákov, ktorí máme radi originál Gasgasy, že KTM-ka nemala záujem o vtedy nový model v podstate, lebo 2018, 2019, 2018 bola veľká obmena na Gasgas motorkách. Nemala záujem o ten model a ten aj s vecami potrebenými na výrobu odkúpilo od bývalého Gasgasu riehu, španielské riehu. Nie čínske, čínska, to není motorka, to je čistý Španiel. KTM-ka od 2020 začala vyrábať Gasgas EC300 aj 250, čo je vlastne zase len preplastovaná Husqvarna, lebo má prepákovanie. Takže preplastovaná Husqvarna s tým, že na to dali dáke lacnejšie diely, aby to bolo lacnejšie. A je to vlastne taký entry model do KTM Grupu. Takže zase ďalšia značka, ktorú KTM zničila, aby si ustrážila konkurenciu. Lenže zostalo nám tu riehu, španielské riehu. Španieli z riehu fabriky odkúpili stroje, odkúpili model a robia 18-19 Gasgas ďalej s malými obmenami. Robili tam dajaké vylepšenia na štartri, lebo ten sa sral. Dali na to iné polepy a robí sa to dodnes. Teraz predčerom bol predstavený 2024 model a ten je ešte stále to isté, čo 2021 model, respektíve 2020, respektíve 2018 Gasgas, naozaj s minimálnymi obmenami. Čo nie je až taký problém, lebo mne osobne nechýba ani strekovanie a nechýba mi ani vyvažovák v motore, lebo je to zbytočná rotačná masa, ktorú cítiš, hlavne ja to cítim, lebo som ľahký, tak ja potrebujem váhou robiť a silou na motorke, tak to cítim a mne tie vibrácie vôbec nevadia. A, no ideme kúsok vyššie vynsť, pozrieť, čo sme tu vyčistili. Čo je? Ja nepotiahla za ruky teraz. Tam predtým nemali gyroskop, teraz urobil. KTM Group teraz predstavilo 2024 modely, ktoré už budú mať TBI vstrekovanie, nie TPI. TPI bol Transfer Port Injection, takže vstrekovač mali v prepúšťacom kanáli vo valci. Ľudia sa sťažovali na ten priebeh výkonu, že to nešlo zo spodu tak ako karburátor a potom zase v tom prechode na vysoké otáčky to bolo dosť také, ten schod medzi nízkymi a vysokými otáčkami bol tak veľmi znateľný, nedalo sa to veľmi ani upraviť, aby to tam nebolo tak ako na karburátor, že pretriskuješ príveru, podoťahuješ a už je to úplne na motorka. Takže konečne tam dali to TBI,
čo je throttle body injection. Takže už majú teraz strekovač v throttle body, vlastne je to ako strekovanie aj na štvortaktných motorkách, že strekovač je v tom saní. Bude sa benzín miešať s olejom. Sice neviem, to už nie som si istý, sa mi zdá, že XC budú mať tak, že si miešaš sám. A EXC možno budú mať zmiešavač. To už si neviem presne takto spomenúť. A no vraj, to je oveľa lepšie. TMK to má, tuším, už 2 roky. A tam si to ľudia chválili, ale ešte aj tak stále povedať, že predsa ten karburátor je s tým výkonom taký predvídateľnejší. No uvidíme. KTM-ka sa v 2024 vrátila aj s predným tlmičom, so zatvorenou patronou a s dvomi strunami. Nejako to mali predtým, že v jednej nohe mali tlmenie, v druhej prúženie. Aj to veľa ľudí odsudzovalo, že to bol celý krok vedľa a zbytočná strata času a peňazí pri vývoji toho podvozku, keď teraz sa aj tak vrátia k tomu, čo mali niekedy dávno a čo funguje na všetkých ostatných motorkách vynikajúco. Takže je možné, že 2024 rok bude veľký návrat pre KTM-ky, aspoň v mojich očiach, keďže by mali byť tie chyby, respektíve možno, že ani nie chyby, nenazvime to chyby, lebo niekto povie, že to bol najúžasnejší podvozok a to TPI, že bol najúžasnejšie strekovanie. A povedzme, tie veci, čo sa veľa ľuďom nepáčili, budú zmenené. Takže je možné, že viacej ľudí pôjde do tej KTM, lebo nech hoď kto povie hocičo za posledné roky. To, že KTM-ka mala TPIčko, to prospelo hlavne Bete, lebo Beta mala predaj ako nikdy predtým. Veľmi podobne aj Riehu, lebo ja som napríklad v 2022 kupoval Riehu, čisto nové, a v auguste 2022 už sa nedal kúpiť pro model. Už boli všetky pro kusy predané a v Maďarsku som kúpil jeden z troch posledných racing modelov. Takže už niekedy v strede septembra už určite niekde ešte boli, ale v Maďarsku už neboli vôbec 2022 modely. Takže dobre sa predávalo aj to. A Šerko, ani nehovorím Šerko, keď som vtedy zháňal, tak na Šerko sa čakalo 2, 3, 4, dokonca aj pol roka sa takedy čakalo na nové Šerko, lebo také boli objednávky. Takže KTM-ka možno, že týmto zvráti tento neblahý osud svoj a uvidíme, no. Či sa im to podarí, alebo či už si to meno naozaj pochovali. Nepoviem, že pochovali, lebo ešte aj tak najviac ľudí kupuje KTM-ky, ale už to určite nie je to, čo to bolo pred pár rokmi, že aj na súťažiach endurových bolo 99% KTM-iek, a keď tam niekto bol na inej motorke, tak v podstate iba kvôli tomu, že si dostal sponzorsky. Ale v dnešnej dobe už sú tie motorky také vyrovnané, že naozaj Riehu nemá zase dáko extrémne veľa skúseností. Aj keď od toho GasGasu dačo pochytili, ale napriek tomu sú motorky, ktoré nemajú také výraznejšie chyby, výraznejšie nedostatky voči konkurencii. Ešte by som dokonca povedal, ale to zase ja som taký kúsok biased na to, že nie, že sú slabšie, ale sú ešte lepšie. Pozrite, ako tá motorka ide zo spodu jak traktor a pri tom hore ide ako kroska. No takže dáme si teraz vyčistený traverzový výjazd a pustíme sa dole potom tým wannabe novým výjazdom, ktorý ešte zatiaľ nemá názov, ale keď sa tam parkole vyváľame, tak isto niekoho napadne nejaký smiešný, zaujímavý názov, čo bude vystihovať ten výjazd. No, a poďme hore. Hopa!
No, sme hore. Tu začína legendary džungľa a travers, čo je niekedy ťažšie ako vyjazd ten travers. Hlavne keď je mokro, tak sa tam strašne šmíka do boku. No teraz skúsime zliesť tou novou stopou dole. No tady, to by sme mali ísť dakade dole. To bude zaujímavé. Musím dosť veľmi brzdiť, aby som sa tam trafil. Ty koko, to je riadne strmé, ty. To som asi dosť kokotinu spravil. No tak to bolo naozaj kokotinu. Istoto dole. Zmestím sa tam. Uj, kamikadze. Uj, ty koko. To bolo tesne. A rýchlo idem. Brzdí. Neviem, ja te brzdiť. Čo ti jeme? Tak toto bolo. Masaker dalil. No. Idem to prvýkrát vyskúšať. Vysoká pravdepodobnosť, že na prvýkrát to nevyjdem. Podľa toho, ako sa mi teraz išlo dole stade, tak keď tam takde zastavím v kopci, tak dobre na piču sa stade bude otáčať dole. Ale nevadí, vyskúšame to, čo to spraví. Držte palce. Až také zlé to nebolo na prvýkrát. Polovica to asi není, ale aspoň na čo som vyšiel, no. Kurva, máme ďalší ťažký výjazd. No, ideme ďalšiu stopu vyskúšať. Stále to zo spodu, či to budeme vedieť vyjsť. Kúrnik, ale už keď tuto nevieme vyjsť, tak tam ďalej cez to úzke, tom strmom, to sa tam netrafíme nijak. To budeme musieť rozšíriť, respektíve, bože, prídeme na to, že to nemá zmysel, lebo tam nevieme vyjsť. Bude musieť prísť Tomix, aby to vyšiel. No, o meter vyššie, ale nič moc aj tak. Opa. Fuck. Piče, aj s konármi. Ale zase o meter vyššie. No, a tady hore by som chcel ísť. Ale to som asi tu skončil. Ej, keco, kde ideš? Prerobil som ten výjazd, lebo to bol masaker. Strmé na to, aby sa tu zákruty brali v kopci, takže teraz je to skoro kolmo hore. Tade hore pôjdem. Predtým som išiel tak, že tam, kde som začínal, tak doľava, tá je to doprava a tu som celý stade hore.
Či kde? Asi tade. Tak. Ale to neprichádza do úvahy, takže teraz som urobil tam novú stopu a pôjde kolmo hore. Stále to prídem, tak rovno hore pôjdem. Neviem, či to je rozumné. Ešte takto ísť, lebo som v piči. Naozaj nevládzem už. Ale jeden pokus vyskúšam, lebo takto by to nemalo byť až také ťažké. Aby som mohol vyjsť. Potom ďal to určite. Tam ďalej sa to uvidí. Kamikaze, kamikaze. Aj do piči. V jednom momente to tam bolo tesne. Ready, steady, spaghetti. Ani ne. No, takže aspoň zviem. Fuck. Ty kokot. Ty kokot. Tak preto to nie je až také jednoduché. Dobrú capla motorka ináč. Iba tak zahakotalo. Dúfam, že som nič nezlomil. Psychicky pripravený. Mindset taký, že už som hore hlavou. Na kopci. Strašne ju musím najebať. Strašne. Strašne, dvojka, more full gáza, len držať a kokot. Strašne. Aj bažan tu bia. Za chrbtom mi. Ideme na to. What the fuck? Dobrú stopu na spodku trafil. Aj tak je to kokot patné tuto ešte. Dobre bolo, dosť bolo. Brdi.